Materská škola na Malej Okružnej v Partizánskom prejde náročnou rekonštrukciou. Umožní to dotácia z environmentálneho fondu, ktorá bola mestu schválená vo výške 400 000 eur. Cieľom je zlepšenie energetickej hospodárnosti objektu. Výška projektu je viac ako 500 000 eur, to znamená, že zhruba 80% dostaneme zo štátnych zdrojov, čo je veľmi dobrá správa pre mestský rozpočet a pre investičný rozvoj mesta Partizánske. Rozsiahla obnova budovy zahŕňa obnovenie fasád zatepľovacím systémom vrátane zateplenia sokla, výmenu plochej strechy za valbovú a jej zateplenie. Škôlka bude po modernizácii využívať elektrickú energiu z fotovoltického zdroja, ktorý pribudne na strechu objektu. Cieľom je teda zabezpečiť jednak nižšiu uhlíkovú stopu v kontexte environmentálnych aktivít, ale hlavne zabezpečiť celkovú modernizáciu, keďže mesto už z vlastných peňazí postupne minulo všetky okná, tak na to, aby získali zdroje, museli okrem zateplenia navrhnúť aj ďalšie riešenia. Práve tým kľúčovým riešením je použitie fotovoltaických článkov, ktoré umožňujú efektívnym spôsobom nakladať s elektrickou energiou a hlavne šetriť finančné prostriedky z mestského rozpočtu. Po základnej škole na Šípku bude škôlka na Malej Okružnej druhá v Partizánskom, ktorá bude využívať elektrickú energiu z fotovoltického zdroja. Máme pripravenú na strechu telocvične, ktorú budeme budúci rok budovať vo Veľkých Bieliciach pri základnej škole, kde sa nám takisto podarilo získať externé zdroje z Fondu pre podporu športu vo výške viac ako 800 000 eur. V škôlke na Malej Okružnej sa tiež zabuduje nádoba na zber dažďovej vody. Za účelom znižovania prehrievania budovy budú na južnej strane objektu inštalované externé žalúzie.